aký máte názor na výchovu detí? Podľa vás je lepšia prísna výchova alebo miernejšia? To je dosť zložité v dnešnej dobe. Nakoľko mám aj staršie deti, veľké deti, už mám aj mladšie deti, takže to už viem porovnať. Ale ja si myslím, že ani to prísne veľmi nie je dobré. Ja si myslím, že ako také adekvátne. No ale keď je nejaké problémové dieťa, tak podľa vás... Našťastie nemám také problémové, nakoľko ich mám 4, sa priznám. Problémové nemám ani jedno, takže nemám s tým veľmi skúsenosti, ale myslím si, že už keď tam je nejaký problém, tak určite je to prísnejšie by malo byť. A ako si spomínate na svoju výchovu? Mali ste od rodičov nejaké tresty, zákazy? Určite áno. Nebolo to akože často, nakoľko som nebola zlé dieťa, si myslím. Teda to by mohla posúdiť moja mamička zase, ale myslím, že nie. Ale ja myslím, že to bolo tak, že keď som neposlúchala, tak bol aj ten zákaz nejaký. Aký máte názor na výchovu detí? Je podľa vás lepšia prísna výchova? Prísna výchova... Neviem, to človek musí vidieť, akým štýlom vlastne na tie deti ísť. Nepovedala by som, že prísna výchova. Taká rozumná, také dohováranie a rozprávanie. Veľa sa treba s deťmi rozprávať, myslím si. O tom je to. Takže neuznávate nejaké telesné tresty? Nie. Určite nie. Skôr by som povedala, že tá komunikácia medzi deťmi a rodičmi to strašne veľa robí, myslím si. Vy si ako spomínate na svoju výchovu? V pohode. Ja som bola že vraj dobré dieťa, takže u mňa telesné tresty neexistovali. Ani žiadne zákazy, príkazy? Vôbec nie, vôbec. Ani tresty, nič. Nič také ja som nezažila, vôbec. Takže vždy ste poslúchali, hej? To netvrdím, ale nebolo to ani o trestoch, ani o takýchto nejakých telesných. A vy ako vychovávate svoje deti? Prostredníctvom tej komunikácie? Určite. Ja sa veľmi veľa rozprávam s deťmi, hej. Hej. Veľa sa hráme, veľa sa rozprávame. So staršími sa veľa rozprávame, s mladším sa hrám, takže tak. O tom to je, o tej komunikácii, myslím si. Aký máte názor na výchovu detí? Je podľa vás lepšia prísna výchova? No podľa mňa, hej, nás prísnejšie vychovávali. Aspoň ja to tak vidím, no, že v dnešnej dobe tá mládež, tak my sme tiež neboli svätí, nikto nebol, aj starší, čo boli, trebárs. Ale zase po druhej stránke je to veľmi nameko dneska držané, no. To je môj názor. Vy ste dostávali od rodičov aj nejaké tresty, zákazy? No tak ja som bol sirota, od 11 rokov som nemal otca. No a tak mama tá dožila pekný vek, sa dá povedať, no ale vieš pravda, že tresty boli samozrejme. Aj telesné, aj ako prišlo, ako som si zaslúžil podľa toho. A vy ste ako vychovávali svoje deti? No tiež tak spartiansky viac menej. A vyplatilo sa to? No tak pokiaľ vidím, tak hej, no na teraz, no dcera tá je preč, tá tu nebýva, no a syn ten býva tu, v doline tejto a nemôžem povedať, že by niečo, no porobila, on si, som Marinky ako každý mladý, ale už tak má aj svoje roky, aj on takisto, takže je to tak. Aký máte názor na výchovu detí? Je podľa vás lepšia prísna výchova? Nie, teraz sú deti drzé ako opice. To je všetko. Takže lepšia by bola taká tvrdšia výchova? By mohla byť. Nebo my sme na to tak učení, ale teraz to je tak všeobecne povedané na voľnej nohe všetko. Čiže vy si spomínate ako na svoju výchovu, vás ako vychovávali? Reťazkou. Že som dostal za reťazkou na psa. Že sa okolo mňa omotávalo. Keď som nepočul, nebo niečo takého, keď som bol čo vykonal. Dostávali ste nejaké zákazy, tresty? Dostával. Umyť riad, nanosiť drevo, uhlie a tak. A spomínate si aj na nejaký svoj trest? Taký prísny? Prísny? Bo to som hovoril teraz. Nanosiť drevo, uhlie, zákaz medzi chalanov a to doma byť, učiť sa a tak. Aký máš názor na výchovu detí? Aká je tvoja výchova? Je prísna alebo taká miernejšia? Taká miernejšia, by som povedala. A dávajú ti rodičia niekedy tresty, keď neposlúchaš? No, viac menej, hej. A aké sú tie tresty? No, buď zákaz na internet, alebo neísť von, alebo... alebo... Nechodiť na tablet a také. A pomáha to? No, niekedy, hej. A
niekedy nie, hej? Niekedy nie. Aký máte názor na výchovu detí? Je podľa vás lepšia prísna výchova alebo mierna? Tak ako... Stále sú tie deti akože iné. Rokmi sa to mení vlastne. A si myslím, že vždy to záleží od tých detí, od tých rodičov. Len ich treba akože usmerniť. A voľa, kedy boli zlé deti, aj dneska sú, hej. Aj voľa, kedy boli dobré, aj dneska sú dobré. Takže tam nie je niečo akože dodať. Ako si spomínate na svoju výchovu? Tak... Ja som už tá staršia generácia, takže ako my sme mali takú prísnejšiu výchovu, ale napriek tomu veľmi rada spomínam na svoje detstvo. Mamina sa nám maximálne venovala, nebývala tak dlho v práci ako možno my dneska, takže ako svoje detstvo, akože aj na tú výchovu si spomínam akože veľmi dobre. Dostávali ste nejaké zákazy od rodičov alebo tresty, keď ste boli zlá? Ale ani nie. Sme boli dosť také poslušné deti. Takže nie. A vy ako vychovávate svoje deti? Alebo ste vychovávali? A tak snažila som sa tiež presne zobrať niečo zo svojej mami. A vlastne tá intuícia človeku vždy povie, ako sa má správať, ako má postupovať. A nebola to nejaká veľmi prísna výchova. Možno, že niekedy je to aj chyba. Ale myslím, že... Môžem byť s nimi spokojná. Aký máš názor na výchovu detí? Alebo ako by si mohla svoju výchovu opísať? No, tak ja to beriem ako veľmi pozitívne a akože ja nemôžem povedať, že by ma naši vychovali zle, takže snažili sa a je to dôležité asi. A je tá výchova tvojich rodičov prísna? Podľa toho v čom? Tak keď im poviem a vedia, tak ma pustia, ale musím im povedať vždy. A musia vedieť, kde som. Spomínaš si na nejaké svoje tresty z detstva? To tiež také bežné zákazy, že televízor alebo počítač alebo tak. Podľa toho, čo som si vyviedla. A pomohlo? To zabralo? Určite áno. Čiže druhýkrát si už zapamätala, hej? Na taký štvrtý, piaty možno. Takže asi hej. Aký máš názor na výchovu detí? Ako by si mohol posúdiť svoju výchovu? A tak viete, no... Tak... Je prísna? A tak prísna nie je, ale tak nemyslím si, že by bola nesprávna. Uh-huh. A tak, no ja... Takže viete sa nejako dohodnúť s rodičmi? To určite, hej. Nemáme nejaké problémy alebo také niečo. Myslíš si, že lepšie je prísna výchova alebo taká miernejšia? No určite miernejšia, lebo tak pri tej prísnej to môže dopadnúť kadejako. Takže tresty a také zákazy nie sú dobré podľa teba? Ale ani moc nie. Teda, no samozrejme, keď urobí nejakú hlúposť to dieťa, tak nemôže mu to len tak prejsť, ale zasa, že za všetko trestať, to je asi somarina. A spomínaš si na nejaký svoj trest z detstva, taký väčší? A viete, no moja pamäť nie je až taká silná, ako očakávate a neviem, či si na toto spomeniem takto. Tak čo ti zvykli rodičia dať ako trest, keď si neurobil niečo, čo chceli? No tak také tie klasické veci, že žiadna telka, žiadny počítač, ale to je asi tak všetko. A pomohlo? Asi áno. A... Neviem, no, ja sa cítim slušne vychovaný. To je hlavne.